Čiže nemáme len také desatoro, ktoré vy poznáte, ale máme šermiarske desatoro. Špeciálne iba pre vás. A v tejto chvíli a v premiére dovolím si... Môžem, pán primátor? Dobre. Ale musíte počúvať veľmi pozorne. A hneď to môžete porovnávať s tým, čo poznáte desatorov, lebo... A poznáte desatorov vôbec? Deti? 4? No pána Beka, to čo je za výchovu? Výborne, tamto sa hlási. Tak, porovnávame. Šermiarské desatoro. Poprvé, ja som zbraň tvoja, tvoj boh, nebudeš mať okrem mňa iných zbraní. No, začína to riadne. Po druhé, meno Božie nadarmo nevezmeš, o zbrani nehovoriac. No, toto. Po tretie, ale to je taký hlavolám. Pamätaj, dni sviatočné svetiť máš, tomu rozumieme, ale je tu dodatok, zbožnému človeku každý deň sviatkom Božím jest preukrutným. Z toho vyplýva, že sviatočné dni sú furt. Po štvrté, cti zbroj ako otca svojho i matku svoju. To platí aj pre siroty. Adoptovaným stačí zbroj v cti a čistote držať, aby sa protivník po zásahu nerozstonal. Hej, to je kvôli tej chrypke asi tiež mali vtedy. Po piate, nezabiješ. To poznáme však? Nezabiješ. Ak supermoc špekuluje, úctivo eutanáziu ponúkneš. Po šieste, no chlapi, teraz pozor, toto nepoznáte. Netosmilníš, chlapi, ale iba ak nádej ženy preveliká jest, tak asi sa dá. Po siedme, nepokradneš. Prosím vás, toto je dôležité, poznáte, nepokradneš. Aha, krútia hlavami, niektorí nevedia. Nepokradneš. Keď dávajú, ber, keď pijú, tiež. No a trvalá úschova, to je iná medovina, no nie? No, výborne. Osmičky, aj po 8. Toto je také veľmi ťažké, ale skúsime. Pichaj, sekaj do krvi, kým sa rytier odkrví. Rež a rúbaj do konca, snad nechceš byť dôchodca. No, to som nepochopil, ale asi sa nechcú dožiť dlho. Po 9. A zase len na chlapov. Ja neviem, čo to na chlapov furt tie prikázania sú. Nepožiadaš manželku blížneho svojho, ale ak si prvá na lože ľahne, 3 bodky. No a toto... A to asi sa bude páčiť všetkým, hlavne u nás na Slovensku. Po 10. Zatriezva sa k spánku či odpočinku nikdy neuložíš. Potlesk. 3 hodiny môžem na tam. Nie, ako 3 V tejto chvíli ste sa stali svedkami, ja neviem, či to aj vystavia v múzeu. Hej, možno Kastelán si to pozrie. Ešte to dneska zo zarady prečítam, aby ste si to zapamätali, hlavne tú 10. Z toho vyplýva čo? Že ako náhle tu skončí program, bežím do záhrady, hej, a potom ten program bude úžasný, krásny, lebo čím viac promile, tým lepšia kultúra sa hovorí u nás. Neviem ako u vás, ale u nás je to tak. Priatelia, v tejto chvíľke všetci ste tam, kde máte byť. Pozerám, že za mnou sa to pomaly chystá a ja môžem opustiť tento priestor, ktorého tráva znamená javisko, ktorého dosky znamenajú svet. Koľko máme hodín?